žádné derby, to je vlastně Rakurko. Koľko sme žiadali si pre tie pamäti, no o čom bolo, hej, nebola téma, ale o čom bolo minulý týždeň. Takže minulý týždeň je stazamenáte tabuľa a písali sme Pučava Stumenda, hej, a tu sme odpovedi nena zapísali sme a veľmi rado vám to dá. A tak kurko tiež pokračí ňomás, ale trošku to bude ešte také vypípeňu vás na vzťahy, také osobnejšie na vzťahy a budeme tak pracovať aj v skupinách, hej. Takže minulý týždeň sme tu mali tabuľu a v podstate Pučava se, že som vypípeňal a zvanú všetky, ktorý je nekresťan, nepoznám Boha, ne, a v tým vypípeňa se, hermatorský pavodel, hermatorské svedectvo, kamí, žiodale, skamela a tak ďalej. A potom sme tu mali osobu, som vypípeňal z kresťanosti, ktorý sa práve prijal Ježíše Krista a obrátil sa a jeho zbore, hej. Čo by si mu ty, ako tak, vpredaj kresťanosť, androdel, pípeňal z a ako by si ho tak usmerňoval, alebo ako by si ho pozbudil, hej? Takže pene na sebe, pene má zleský kantor, tuk je Orastos, kantor tuk je Tegena Olav, kantor tuk je Tegena Kvity a tak ďalej, hej? Vzťahy Leana Viazindela a tak ďalej. Takže mali sme tam toho dosť, hej, som bez kiaľa Irinia, ktorý na minulý týždeň. A potom tam bolo, že čo by... máme kresťanský zbor, ako náš zbor, hej, je kresťanský zbor, sme letničné hnutie, hej? Sme znovu zrodení kresťania a potom sme tam mali taký podbod, že soby kamňalas a dali kangeri deliteľ, alebo a soba aj kere solina dali kangeri, hej. Tak ste tam písali, že za čo ďakujete, za jednotu, za pokoru a tak ďalej. A potom ste tam spomínali, čo by ste viac chceli vidieť, hej, v tomto zbore a tak ďalej. Takže my, a do toto veci sa sem pokora, jednota, svoje dôležitovanie kangeri, okamiben a také najdôležitejšie, čo ja som tak na začiatok vyzýval, že soby, že soby najsou, že podľa sospe vypeská radživé rodela z Kangin, he? Alebo, že soby kamiela za nekangin, kde ja veľa nesem avia, patrímne, alebo, že soby kamiela za nekangin, kde vydal, soby veľa mien, kvôli štede na nekangin, he? Takže, prema dešlo, bez sa toho podotkol, ale presne to vyskýval, zdravé učenie a poriadok Boží. To je najdôležitejšie vo zboru, aby bolo zdravé učenie tam, aby bol tam vládol poriadok Boží, hej? A potom tam sme vymenovali ďalšie hodnoty, pokora, jednota a tak ďalej, hej? Lebo to nejlo sa s to učenie, ani na prístupina sa ste zíke a vreste, ani nejla vláčo, myšte spod imen volá palo kamimen, ale pokora, palo jednota a tak ďalej. Sa s to učenie imen bolo ešte ráne kamim, hej? Zdravé učenie a poriadok Boží. Hej, to musí byť v dome Božom. OK, takže, a dáte mi radový pokračenie, mám za tebe ske sítra pamätine, že sabe hodnotil de vymeniť ja. A možno by radov by a dá kurko by pokračenie, aby sme tak pracovali, tak spal som s tebám vedžal, kráľa lepeniami, že bez teda chvíľa vlase. Mám by nažal čerpa voda, ho ďade mali sú tie iná se. Včera sme, minulý týždeň sme tu mali tabulu, hej, a pekne ste to tam vymenovali, čo by ste povedali človeku, ktorý nepozná Ježiša. Takže vyhýňam ten ikla som dnes nepenia nás. Amen. Potom sme tam videli človek, ktorý prijal Ježiša a je medzi nami, ako by ste sa mu venovali. A potom, za čo ďakujete? Vaša Mari Kangir, som videl ten ikla na dali Kangir, som im kamňa nás mňajú, ten ikla, lebo to je kero prekladali Kangir, je. Potom ste to tak pekne vymenovali. Ale spal som s tým mám vedžal. No inak, čo bolo to 20 tie iná strele, hej, 20 hodnoty, sa iné je dôležité, kľúčové, načal mám vyčer Pavoda a presne vy ste raz po Varesovstve. Mete Varesov kera, tá kamová kamera a reka tie dva. Takže začíňam a začali sme takú systematickú prácu, hej. Aby jediná ste dýchal, že kosať pod variant odel, kosov dýchal a zároveň pes doplní na sej. A my ide radový pokračenie, ma zadá kurko. Ide radový pokračenie, voda je nikde dôležitá. Voda je nikde dôležitá. Ale nikde sa s to prekali Chagiri. Nikde sa s to. O Pavol, podobne štíloha, zatvohla zo Chagira. A vás evangelizí nás, aj furtský de vás, ale mech paši der pánu všetce a celou ráčine sa strávil nás. A sial to nich, Božie slovo, sial to nich, o zdravom učení, sial to nich, sa ejla, so ejla, so majú v tekero, dávali im rady o štátku, staršovstve, o diakonu a tak ďalej. Hej, sial to nich učení.
Sialdovi. Dokonca do skutky apoštolov 19. kapitola, kde Pavol strávil 2 roky v Efeze, čak olehal, že vyučával učeníkov. V jednej istej škole, a sako divies bez Arakena, sako divies bez Arakela z učeníkenca a vyučával ich. Tam nebolo len pekné kázanie, on ich učil. A žiadne som z vás, viete, aký to malo vplyv a načapol Efez? Je Biblia penel, že sabore sú sled, a nody čas, a nody ande Ázia, sabore šude o lavne del deskel. Ke sabore ne dove o lavne del deskel. Prečo? Lebo Pavol sa venoval učeníkom. Pavlovi nešlo len o to, aby ich ovplyvnil evanjelium, aby prijali Ježiša, ale takýmto spôsobom zakladal zbor. Áno, primite Ola, primite Saurove, a potom s nimi trávil čas. Potom do nich sial. Potom každý deň ich vyučal, o čom je život s Bohom, o čom sú vzťahy, o čom je zbor, na čom to musí stať, ako to má ísť, ako to má fungovať. A potom oni to sami začali žiť a začali robiť. Hej? Takže sikra aj si spôsobí a hej, je toho veľa, čo by sme mali robiť, hej? Ale len tak trošku je by kajma zbytej pokračená padá rukou. A budeme pracovať v takých skupinách, hej? Budeme pracovať v takých skupinách a urobíme také 4 skupiny, hej? Bo ten verňa má zbúter, ja si myslím, že aj 4 je už dosť, hej? Ale urobíme také 4 skupiny. Ďalej, ekanieri, ok, pedáva. Nedelňajšia poslúžba na ne, počakajte, tu mene teba, kia. A chajú vás, kuse. Áno, Mareko, muši langla, ktoré musíme dbať na to, aby sme podávali Božie slovo, hej? Je to o prikázaniach, je to tak nariadenie, aby sme budovali cirkev Božiu, hej. Ale nie je to len o tom, čo mňa tu mene nebo teba kira, aj keď je nedela, hej. Ale ide o to, aby sme prvorade pracovali spolu. Te a chajova, že boj ani búči keraz pre kalode a keraz za jeke tane. Keraz za jeke tane, aj v nedelu môžeme mať taký čas spolu, kde spolu pracujeme, kde spolu sme v Božom slove a načal nevakera v ketu mene a zároveň vidí nás, keď ste to plní na mene. Takže budeme mať také 4 skupiny. Majo prala pripraví nená oskaminda, he? Večer tu mene pomáhava sa vysiela tu ešte nupre, tovná oskaminda a rozdielí náprala na 4 skupiny, he? Takže budeme aj písať. Ale pal sústekáma v penel, vedom dojna ma mi zostaná za toho kakúrko, džanen pal sústečala se, škoda, že na Irinám zatiaľ, ale on dojna už je vidňom peské, že Júka, kedia fotka. Aj ty máš obke, takže ďaká Bohu. Ja by ste ňom fotkali sa, ty keľo 11. lba hodnutie, aby sme to mali stále takto čali. To boli, od aj veci sa mi tu peň od peňa. Od aj náne som je peňom. Aj bez teda chajba s puťom, sobi kania nás nedíkal, sobi maňa za neká nedíkal, so im dôležito, a tak od aj veci sa mi tu je peňa, a peňa len myšte. Hospodina v tome preňa len myšte. Ale slušaj dikáz, že má nažiča podbárnia nám drodol. Nažiča podbárnia nám drodol, he? Lebo som preňom služovníky, kam preňom, aby sa zdržiavali, a kaňom môj tumen podpene, he? Takže by nás trikel, celom mám už báru nám drodol, podbáru nám drodol, ale žiadne sovské. Lebo sa z preskoda pristupí nás. Sarine kangieri, sarino skupinky, sarine modlitevna, lebo sa ste z kioda pristupí nás a vaše odpovede sú plnohodnotné. V tomare odpovede im je správne. A vaša čarne sú te pene, ale mám už všetké a zároveň tá sobi majná za nech angeli te platí nám, he? Čakaj som pri... Vlastne dobre, OK. Takže bude to v 4 skupinách, hej? Opravo ty bude zlala peske, tu je 3 neprále, hej? A môžeme to začať robiť teraz, usadíme sa, ale ešte potom určím takých 5 hodnot, sú peské iní nená telepokladí. A v každej jednej skupine budeme mať brata, alebo kio ženskej skupine budeme mať sestru a nazvíme ich, že budú takými vedúcimi tých skupín, hej? A v podstate napíšu si tie hodnoty, vy si ich napíšete tiež a potom budete odpovedať, od APSP na vás som, hej, potom budete vám povedať, alebo veci, čo vám chýbajú, čo ste chceli vidieť, a potom sa spolu budeme modliť, potom to pozbierame, ten vedúci skupiny, alebo tí vedúcovia tých skupín môžu určiť po dvoch,
budu mať za zodpovednosť sa za vás modliť Sojdine na tejle, Sojdine na, a potom to aj prehodia medzi vami, že vy, Kaskero Papiristka, vám to vás, môžete tam napísať aj meno, prečo nie, hej, sa budete modliť za tú osobu. Sa budete za ňu modliť, lebo Ježiš penia, žene a budete žene. Na sa mám dať, ten mám rád, na sa mám dať, ten rád, ale ola so by tu káť na nás vlastnosti, tu tú žine si kávala do krajina vreské, mám prekávave, ženy no dáva vreské, a čo to modlit by važave, o to poželíva tuť. OK, takže práve ty bol šajles, keď máš pripravený druhý. OK, budeme potrebovať zhruba 4 stoly, hej, 4 stoly. A kanálky, počkej, už nám kez, ok, ten rozdík, ale keď si penia iné, hej, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, Roman! Roman! Ide dosť, no, ide dosť. No, to je dosť. 1, 2, 12, penia iné, teda 10, ktorá sa odprala. 3, 14, 5, 6, 7, oh, kde sa minul. Ok, takže vidím, že ženská skupina si pred skupinkou, budú musieť byť dvaja, hej? Takže pekali ste jedna pre susadine na o ženské skupiny a teraz musíme určiť vedúcov skupin, hej? Ja neviem, Etelko, ty očavo slova mám skupina, takže ty ak nebudeš môcť? Ja tvrdím, že sem tam poskúšim, ale nebudem to, aký nechom ja nechom za tým ženským. Hej, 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 hej. Hej, hej, áno, máme počíti na potrebu štyroch, hej? Raz, dva, ok, Juvali. OK, takže Epene Makita sa presunie na túto stranu. Epene Juládehy. OK, takže a na jej skupinách Epene Makita na Juláha a na túto skupinách je to mňa s mojou polovičkou, hej? Takže tu už máme štyro. OK. A ti opravdu povedal, že potrebujeme tiež dva skupiny. Je to tak? Je to tak lepšie, OK. Jak to urobíme, počkať. Hej. Takže ja neviem, či tiež mám byť v skupine, alebo na to mám dohliadať, hej. Takže sa teda, jak to urobíme. Raz, dva. Hej, ešte, čo mám na pláne, hej? Dneško, Roman tu je, Tibor tu je, Sastro, ale nemusím tak, pustíme pesničky, ne? OK. Takže v jednej skupine bude Rudko a... počkať. Takže v jednej skupine bude Rudko a Dneško a v druhej skupine bude Roman a Tibor, hej, brat Tibor. OK, takže tak sme to rozdelili. Uvidíme ešte, potom môžeme sa nejak to doplniť. OK, takže my pomáhneme asi kady si radšo otočiť, dáme ho stolsky, ukážeme ešte doprava. Takže so samou penia, so kade dina de skupina presumíme bez mangra, ktoré kady si jedá, hej. OK. Penie Marky, ty to už máš pripravené? Hej, OK. Ostolnišaj... Hrala, dík sa načil. Nedík to ona není. Ste sa presúpli, ne? A teraz potrebujeme, aby si tým robili, kade tu budeme tvoj na Ruska vítať, nech sa videla odejí kade. Áno, takže vy sa len, a poďte ešte hľadom skaviť. Okay. A tati ešte ani tady skupina, kde je hlavke, hej? Takže tiež ani tady skupina, kde návkujete vysádal pes. Pomôžte nám práva, ale Myško tiež môžete pomôcť, ale som keď sa to vysádal. Návkujete rečko noz kamina, ne?
A Rebeka nám tie piva pripraví na skvíľa. Dobre, lebo chlapom, to trošku dozval pohľadu. Kada to bylo pohľašenie, pravdu, kada môj sa rád pomenie, je, aby nebolo tak blízko seba. Takže kada to, kada... Hej, ako je ten... Ok. Ok, takže chcete, aby to tak bolo v roku Redera a zároveň Derne, alebo chcete, aby sme to tak prehodili, že Derne zároveň tu bude Derenca. To je kolej v tom... Tam bečím kod ja. Thank you.
Takže meníme si teda pozornosť, hej. Že už keď to máme všetko takto pripravené, však ja zvore den, lebo Táňa mení ma reakcii Deus, hej. Sláva Bohu. Prosím, na to menú tišine, bez jej meníme si teda pozornosť, môžete sa ponúknuť, hej, ako svedčíme páni, môžete sa ľudia už ponúknuť, hej, ale meníme si teda pozornosť, hej. Ale to je skupina, práve ale meniné pozornosť bola to nedá pal sočale. Sidro o vašami o Egypte, ale den pa je zvuká a pesmi, ne? Pa je zvuká a pesmi o Valesu. Ale se na Giora. Ok. Meniné si teda pozornosť, ne? Lebo chceme už začať. OK. Takže dumen, máte tam 4 zošity. Ola zošity vlastnia vedúcovia skupinky, he? Som mal kúpiť dve, OK. Takže vedúcovia skupiniek, he? Takže dumen, kanáke, v podstate, he? OK. Takže saborek, kanáky, kam mám v ten činen, len je papíra, keď si potrebí nená. Ale mám to, len však činen, možno hej, druhý, hej. Takže ľudí môžete dať po dve. A upral však iný nesej, príklad, tvoje meno, aby sme vedeli, hej. Tekáme se, ty iný, je to na tebe, ale v podstate, a dá tebe na rozláhanie, že ty aj svoje, len nejaké veci, aby sa za teba vedeli, v ktorej oblasti modliť, hej. A ten IKEA, že im to daj si osobné deroblasť, naša peniaz, ale sa vám peniaky, hej. OK. Takže činen len je, hej. Mek furt žal na hlas, šúna vigen, vaša vigen. OK, už je to lepšie. Takže, a kanáky kama v tej iné peske savore, kale, panč, také peňomaz. Sú to hodnoty, ktoré by sme mali žiť a naplňať, ale zároveň sú to aj výzvou, hej. Takže iné na peske, a vy si to tiež vedúcovia zapíšte, je to veľmi dôležité a veľmi kľúčové, hej. Zapíšte si to a z toho budete pracovať so svojím tímom, hej. Takže za iné peske, poprvé, vernosť. Takže bod číslo 1, vernosť. Duj to hlad po Božom slove. Alebo hlad po počúvaní Božieho slova, alebo hlad po Božom slove. He? Alebo byť v Božom slove, hlad po Božom slove. Tri to aktivnosť. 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 Štarto vzťahy. Vzťahy. A pánčo, dávanie. Dávanie. Pravda, ty budú nazvať hez. OK. Dávanie. Dávanie alebo siatie, siatie, seješ dačo, je dávanie alebo siatie. Hena v krátkosti balota, he? Dávanie. Poď, takže je inés, ne dres, alebo si te se inés, OK. Veď tam máš pera, co dám? Na ne pera? Odehnu, toto fixi tu nadáš, OK. OK. Takže, OK. Čo teraz, sú kanáky kama, hej? Si kama v krátkosti paloda, ten panel, hej? Mej kampel peros, to díke, ne, tie arakies. Alebo letke fixa, hej? 20 kere, neviem. OK. Stačí tie rín, napríklad, to sa sú 3 ropaj pre iné a bez kelesta, hej? OK. O tom budem
prosiť, aby sme sa pomodlili a ja verím, že prídu aj svedectvá. Všetko musíme robiť s vierou. Hej? Samo musí nás takéto bačať na. OK. Kanáke sobi kam ňu masej, v krátkosti čape na vapalodá, hej, nebudem listovať v Božom slove, ale poviem niečo, hej. Trošku, aby som vás tak inšpiroval, hej. Vernosť. Vernosť nie je kľúčovo, nie je dôležito. Pravdele, peniaze. Vernosť nie je kľúčovo, nie je dôležito. Iba na začiatok svojej služby o Ježiš priada delas ráznosť a delas priada dôraz. Hej? Delas priada ráznosť, delas priada dôraz. Hoďle ste následine. Hoďle ste teďa. Hoďle ste následine. V podstate neustále kamlas. Kamlas te žene lúčení, kenda sarome zle, sarome zdyken. A nejčineš žalas, a vy sa nejaké bez kere. Za koho ma pokladajú? Púčia lenda. On pende jedni za Eliáša, za proroka, za a tak ďalej. A pende dať púčia kľúču veca. A za koho ma pokladáte? Vy. A hovorila veca, satumen máme. Kosom prekal tu mene, satumen ma dyken. A pán Ježíves, a pán Pezo Ježíš blížil vás kýho Jeruzalém a vedel, že mal byť obetovaný Vysaňa a Pénžas. Pénov tu menie, kon nalepes kero kerestos. A na následinu ma nemôže byť môj učeníkom. Ježíš dáva ráznosť a dôraz na vernosť. A vernosť nie je kľúčovo. A je tým potrebno. A pán Ježíves, Ježíš kázil vás, Ježíš keď kázal, ľudia prichádzali u Maruša Pavnas a ne nás bez kedy nasvalen, o Ježiš len sa stiahlas. O Ježiš nám len na sietinia Mária, 4-5000 zástup. A potom ale jedine, že Ježiš kázim las, ale leskero kázanie avia hĺbšie, ale len kero čivipe, a zrazu na bylinde leste šunel. A že nesú kedy, Biblia si kávam, savorele svoj mokle. O Ježiš vyšľali, aké peskere 12. A či ho tu nekáme teď ale? A Pále vyznajme. Vyznam Petr. Že ovno raj, ovim prekale sto spasiteľic, lesný neulával, ale či vypnáskere. Hej, kaj, a vrter majno teď ale. Takže sú ty kác? O Ježiš dá igen dôraz, igen ráznosť, pevernosť. O Ježiš nakámel, hoďte ale ste šunas. Hoď ja vás opašil dať, že tešu nás, odal som tu mene nedelu, vakera vás, veni len pozornosť se palo, he? Odal som tu mene nedelu, vakera vás. Hým dôležito tešu nel, posarám ho opača vybe. E Biblia pre nám bude rýchle, keď treba počuť pomaly, keď treba hovoriť. Pajs penel, ale pajs o Tuneder, odaj slova poštoli s penel, o Janko, penel. Ale ten na vašeho poslucháča, ale ten na vašeho nedelu. Odel, mám veľpeské vernosť, pravdale penele, ten na váha verne, no nadýkala nič. Te navaha verne, sa verne kamieri, verne skupiny, verne tým, te navaha. O kamiera bez nás zatlovna. Lebo pa je svoda čela po jej, po duj manuž, a nám by jedeno da te crdel. Ale odol tu dynia milosť, odol tu tak kamo te kerel verne učeníkosť, verne služovníkosť. Odol na kamero, že te bešte spo stolkosť, te ta čare zo stolkosť, odol kamero, te služinec, te šunec, ale zároveň aj te slúžines, te príptoves ves, te aves verno. Ježiš menia avem palma a metu menia tera riba avem ľudí. E vernosť je ingen dôležito prekalo Božie kráľovstvo a prekalo budovanie Božieho kráľovstva. Ježiš chce verných následovníkov, Ježiš chce stálych učeníkov. A chaľom? Takže e vernosť je ingen kľúčovo, ingen dôležito. Duj to hlad po Božom slove. Hoď teda vec neustále bokalo. Pavlávne de leského. Hej, buď veci, svoj nám teda svetu sú igen prosím, aby mirinel te ovplyvnil. Varekár by ho zadelala mali pozornosť, hoď sám znovu zrodíme, no zažitiam leskýdy milosť, zažitiam le de les. Ale mirinel a vúne veci, prosím, telala mali pozornosť, varekár. Ale národa správno, národa myšto. A my mu šťastnil buter, bukale, palo laule, del leského, sarpalo veci svoj avi, alebo dokonca veci svoj, aby nekam bol prekalo čivipen. Lebo te rodaha, o kráľovstvo nebeské, o celé peské rileha, heukla veci je maj gila, pri dime po čivipen svoj, aby nekam bol. Buter, mu šťastnil bukale, palo laule, del leského. O laule, del leského.
Olavle Devleskerov, pe sa vor sapacel, sa imen parere avtorita ne kamiri, Olavle Devleskerov, sa vor njemeno, sa vor našťola, ve ste olavnik na našťola. Boh ťa znovu zrodil cez svoje slovo, sme znovu zrodili, sme znovu spojili, z Božího slova sme sa narodili. Sme služovníkmi novej zmluvy. Olavle Devleskerov, je idem dôležito pre kapíro rastos. Šta je aves na začiatok verno, le devle, a čítareš čas paleste, aké sa sle ule učeníci, le Ježišovské, a paj sobe stačka, omuklel Ježiš. Omuklel, zbrešte le a te píro. Prešte tyl pokale, paleoda so Ježiš, dela so Ježiš, vakelas. Olavle Devleskerov, nie vyvýšime hodnotu a ne píro džipen, nie le men paredel, vzal svo za ne týlo čipen, olávle Devleskerov, prehľape základím, prehľape zbudím, prehľape zadhov, olávle Devleskerov, lebo savolo na šťola, ale Leskerov láv nikda na šťola. A chajom olávle Devleskerov, jen idem vzal svo, idem dôležito anelamena, a to spasenie, pundra veľa mene, zjavina veľa mene, le Devles, olávle Devleskerov. Važná prenom o Peter, kontoňa 1. Petra, 2. kapitola, 2. verš. Prenom, aby sme práve teraz, keď sme sa znovu zrodili, ako práve nemluvňata, ako práve bábetka, aby sme túžili po duchovnom pokrme, po čistom mlieku. Po čistom mlieku. Olávne Devleskerov prekladu ten trúd, olávne Devleskerov prekladu ten chábenom pokrmos, bo ten bárosť duchovne. Duchovne by ste rozvínec, duchovne te párosť, aby si vyrástol do dospelého kresťana, do zrelého kresťana, aby si bol schopný slúžiť Bohu z Božej milosti, lebo Boh je, ktorý nás oschopňuje, amen. Ale sú kamo v te penel, hlavne ten dnes, ktorý ju chápe prekratu. A keď sme sa znovu zrodili, máme dušiť po Božom slove, máme byť svetlí po Božom slove, lebo ním rastieme na spasenie, penel volá, hlavne ten dnes, ktorý ju chápe. Aktivnosť. Aktivnosť. Ježiš chce aktívnych kresťanov. Ježiš nechce kresťanov, ktorí duchovne niekde zastali, niekde blúdia. Ježiš nechce len kresťanov, ktorí sedia. Co ťa pere, o mi žan, o mi kere. O Ježiš media. Odako nás romaždino manca, to zástupo spedia, odako nás romaždino manca, avrela veca, odako nás spolupracino manca, pre Božie kráľovstvo, zbytočne ťa avrela rozsudilino. Ale o Ježiška nám hoď dojek, aby sme sa prečítali. Boh má plán s každým. Boh si chce každého použiť, na sladé náhodne, na sladé jebane kamíry. Boh ťa chce obdarovať. A sú tu už aj obdarovaní ľudia, ale Boh ťa chce obdarovať, aby si budoval cirkev Božiu, aby si sám bol budovaný Bohom. Aktivnosť. Boh chce, aby si bol aktívny, aby si bol rázny, aby si bol prvý, ktorý chce počuť, aby si si nenechal ujsť Božie slovo, aby si si nenechal ujsť sobe zgerované kamíry, aby si bol aktívny, pomôžite nám. Kajne opravo pe modlitevna, kajne opravo pe skupinka. Aby si bol prvý, keď treba s niečím pomôcť vo zbore. Naúžaj me prívané skupare, kovare som pehla. Aby si bol prvý, ktorý privítáš ľudia, aby si bol prvý, ktorý chce počuť. Tuž potom. Nikto tu vaša rena uvinila. Ani nás udinila. Ale nekávame to, že sa obokávo a smetno. Pán kráľov sú ledel bez krv. O Ježiš kráľov, kaj si učení, keď sa vine aktívne. Aktívne teď vám paleste, ty kereleho krokos, te vytrvajne leháš do konca. Te vytrvajne leháš do konca. Ježiš pediam, to vytrváš do konca, bude spasený. Boh chce radikálnych kresťanov, Boh chce aktívnych kresťanov, ktorí sú zapálení Duchom Božím. Halleluja. Aktívnosť je idem dôležito prekladať na viery. Aktivnosť. Lebo tu meso sa púrede na trudel, tu meso sa znovu zrodíme, tu meso okusíňa žodelino láčo. Práve tu meso mali tiel svedectvo o lege sú prijavnáne kamíry. Ale te tu, co sa púrede kresťanov, stýkenáne kamíry, čo občas a bez premodlitevna, bez skupinka, samo príkladov z lege a veľa, samo vzoro z lege i lege kamíry. A teda pezkáde otázky, tá hýbíš toto živele delé alebo na? Alebo del pezne živele delé, te ona aj cipírem palotel? A na nezmena? Aktivnosť. Aktivnosť. Boh chce radikálnych kresťanov. Boh chce aktívnych kresťanov. Boh chce rozhodnutých kresťanov. Boh nechce vlážnych.
Ale aj keby si mal prísť do nejakej vlažnosti, Boh ťa stáva chce vyviesť, lebo Boh je milujúci Boh, Boh je dobrý Boh. Ktoré vzťahy? O vzťahy ide igen kľúčové, to je ďalšia hodnota, ide igen kľúčové a nekáhne. Boh nechce samotárskych kresťanov, my sme Božie deti. A my som čavele te vleskere, Boh nechce samotárov. Barek opero, že som ešte čo, he kere, hima kere, Biblia, gera mama mi kere, áno, je to pravdu, ale no všade prítomno. Namišľa by pále ste si dať doma, zhodili do všadzi, čak povedané kúťa, no vyvažka, Boh je všade prítomný. Otvoriš Bibliu, čítaš, otvoriš svoje srdce, Boh je všade prítomný. Ale keď ti Boh dal milosť, keď sa ti dal spoznať, keď sa povedal na dvere tvojho srdca, tak Boh má s tebou plán. A Boh má s tebou plán a Boh ťa chce priviesť do svojej círky. Prečo do svojej círky? Bo Ježiš menia, menia čava kangeri, sa vám o pekelné brány na premožinená. O Ježiša čo nechám vieri, o Ježiš počíňa peské reči, na vašova, o ťa radíme tehel kangeri, o ťa radíme teha vás a te jeke tane. A sa čalaske peské rodát peňa, a keď sa som menej gleda deha, a keď je jen tu meď mažkár peské. E Biblia, nekde ty si kavel, a dono starý zákon, ty šaký kaz, federi tehel tu ťa nechám. Lebo teha veľa bol mora, to páča vyber, te pereha, a som pe začal sa, more peraz, e Biblia si kavel, môže sa aj podhnúť, môže aj padnúť, hej? Ten náhodou pereha, no kto tu poslal zdeľa, ten tu sal korporálne dýno páča vypen, kýre dýna Biblia, kto tu pozbudila, kto tu podhla zdeľa? Ale Biblia penala na Liska za dielom, kto to je nám škodáka, kto to penal, ale to je, Feder prečal dýča nevie sa korporeské, lebo to je perla, je gavre z podhla zdeľa. A to sú vzťahy, to sú vzťahy. Je Biblia penal a uvádza nám ako prikázania do Liska Galatianom, aby sme niesli bremená iných. Ale sa to vyžiaľa avreskere bremená, tak to čak orkoro kere sa, a ne týro pača vypem, takzvanou. Tu tým povinnosť, keď si sa to som zrodil, aby si niesol bremená iných. Ten vyčas avreskerov pájime, dajte za to modlitby vaše ave. A hoda bez dlčané kangiri. Až kao čavele ve vleskere, až kao znovu zrodíme Manuša, práva peňa. A vrveca, 5. kapitola prvlíc Jana penel, že čo iné premáha v tomto svete, ak nie naša viera. O ten napenel, že so vyťazila na svetosť čamírov, ale naša spoločná viera premáha tento svet. Naša spoločná viera zvyťazila v tomto svete a premáha tento svet. Sam dymen nie ga vleskere. Sam ane im preklave, sam dymen nie ga vleskere. A chrm o vzťahy nie je kľúčové. A už ale muž nás ten utýkal. A už ale peský muž nás ten chránil. A musíme ich pokladať za vzácne. A musíme sa dobre starať o naše vzťahy. Musíme sa dobre starať o naše vzťahy. Keď sa tým je nieká vreské, lede vreská. Hej? A posledná vec sa dávanie. Dávanie. Dávanie, alebo siatie. To je na mané kangiri, aby sme dávali len do zbierky peniaze, alebo nejaký, aby sme nejak finančne podporovali cirkev, alebo aby sme priniesli desiatok, to zvolili áno, aj to patrí po to. A si sa znovu zrodil a vieš, že toto je tvoj dom, kde ťa Boh chce mať a Boh chce, aby si tak si bol zbudovaný, ale Boh chce, aby si tiež prispieval do tomu Božieho, hej. Áno, patrí po to dávanie aj to, hej, zbierka, desiatka a tak ďalej. Alebo ale sú ale, hej, či môžeš prispievať do domu Božieho, ale dávanie má v Božom slove ešte význam, lebo Pavol penel, kto telesne rozsieva, z tela bude žať skazu, ale kto duchovne rozsieva, z ducha bude žať poženanie. To znamená, že ty, ktorý si sa znovu zrodil, môžeš rozsievať duchovne. A ty máš dávať duchovne, ty máš rozsievať duchovne. To znamená, ako a čo môžeš dávať alebo rozsievať duchovne to, čo si prijal. O Ježiš peňa, zadarmo ste prijali, zadarmo dávať. Oda som tu dýňou Ježiš. Boh ťa zmenil, Boh ťa znovu zrodil, Boh ti dal svedectvo, aby si ho nezakopal, ale aby si ho zdieľal. Ďalej, čo môžeš duchovne rozsievať vo zbore, je, že budeš do tohto zboru venovať svoj čas. A ja peršu, svoju energiu, budeš pracovať na vzťahy. Budeš túžiť po zdravých vzťahov. Ďalej, čo môžeš duchovne prispievať tomuto zboru, rozsievať hymn. Počkej, mal som to slovo, ten kvíľa mňa dala.
Či môžeš prispievať tomuto zboru, duchovne môžeš rozsievať pomoc tomuto zboru. A da som peňu, oda som primiňal na tých oči vypek, hej? Oda som primiňal, opravlám na tuto dikena o lovu, opravlám na tuto dikena e vernosť, opravlám na tuto dikena e boru palola, dikena na tuto e aktivnosť, ani na čavec, aj ma rozsievinec. Duchovne rozsievinec, oda som primiňal, namúke zda prekal peste. A chaľos, takže aj takýmto spôsobom sejeme do Božieho domu, rozsievame to duchovné, hej, to, čo sme prijali. Takže som tam v Akanáke, z krátkosti ťa peňom, hej, v krátkosti peňom, ale volal len ten leskerov, som tam v Akanáke. Tej tu dýme kala hodnoty, a kam av, tej iné stúbode, napríklad začneme vernosťou, hej, potom ide hlad po Božom slove, aktivnosť, ťahy a dávanie. Kam av tej iné stúbode úprimne, príklad, kajsal a nevernosť. Príklad oka kurko, iriňam peske tele, sami kandíri mali vlastne fúbino, sobi na nekandíri, sodo dňa, korkore peňa sobi, sobi na mena nekandíri, sobi tam piaza nekandíri, so tam bol kresťanov, kde kýho zdravo rastosť. A kanáto kamo v te kúčel, a kamo v te odpovedine úprne, sotke chybinel, kde je vernosť. Bo te avec verno, možno salvať, no, ale možno mej putek te avec verno. Albo možno túžine z mej putek te verno, alebo vikes, ale dino džimper, hoj, ekangiri džav, angla, ale to furt varekaj ačes, alebo varekaj brzines, he? Možno díka, že nasala so verno. Vidno, kde sotky najsi prekážka, keď doj nasal verno. Sotky najsi prekážka, keď doj ťa bez verno, a to kerne del gleskero. A to vzťahy lepralenca lepralenca, lebo verno zahrňa všetko. A to dávanie, a to vzťahy lepralenca lepralenca, a to služba, ťavec pokalo, pokalo, a tak ďalej. Súdky možno asi prekážka. A môžeš tam napísať, a potom sa za to budeme modliť, hej. Tujto, šajky dneska mám hlad po Božom slove. Súdky hy aj si prekážka, lebo navezavky kýola vlede vleského. Možno na genéze radíve, aké volá, sa som geniás bešpalal, tuj bešpalal. Možno na genéze, aké volá, aké horlivé, aké nadšenec. Možno Gavecký Olav prežal trička v divec. Alebo parka na to skvičať je veršosť pre genéze. Ale tá na nevernosť. Ale tá na nevernosť. Ten živel, kurko, je, keď tu je veršieta. Boh ťa povolal, aby si bol hladný po Božom slove, Boh ťa povolal, aby si roznecoval svoje dar sebe, Boh ťa chce budovať cez svoje slovo. Boh chce, aby si bol doma v Božom slove. Achanos, Boh chce, aby si mal viac poznania o jeho vôli, ktorá je zjavená dokonalé v jeho slove. Takže šajte Irines, alebo možno šajte Irines, kde nám volal, im mám Bohu, ale kamo v nekúte, kamo v múdrosť nám dal olav, kamo v zjavenie nám dal olav. Achajos, alebo šaj úprimne Irines, načanám, na nemám chuť, idím, modlíme bez idím, nemám chuť. Celo divé skera, čanám, že ho veci by nám už idem vás tekeré, že aj bez skerek ma znovu dínka prekalova. Idím úprimne sotkým prekážam, alebo sobi mekaňalás, puter kiodáv, keď ja vás požedíme na dole leder leského. Ale aktivnosť. Irín ode sotke hým možno asi prekážkou tej aktivnou. Tej Avel pre modlitevná, tej Avel ane skupinka, PHP skupinka, presne, aspoň tej do Avel, ne? Sotke hým asi prekážkou. Nemá výbom dojí na našich, čo furt pre nás odšľave, lebo deti sú nám požehnaním. A avky oda usmerínia ma nekandíri, hoď bez tej striedine o rodičia. To znamená, tej rovni a čela pašo čave, máme takú šajavu, bukávam pe 4.30 a dole kandíroňu 5. aditeľa. Takže súdke je v skutočnosti prekážkou. Súdke v skutočnosti prekážkou tej Avelpo aktivity, pe modlitevna, pe skupinka, ane kandíri, tej aktivno, tej pomožinovare slav, tej Avelpalo pastore ste púčil, slova by šaj pomožiť o vás. Súdke je prekážkou tej aktivno. Hej? A Boh ste aktivní, kresťanov. Boh chce aktívny, lebo sa robí odáty čia a zavri, o Ježiš, na tome návení nepala pozornosť, no. Sa robí odáty čia a zavri, paro zastupos, anglo Ježiš, bari búčile de vleskeri,
O ieșit le sichinele, îl avea, a zis, vreau să le schimb parul pe la manușa, și mă trin gives, le șune în ola de dălescilor, a ine bocale, a smede, a penel, de rosodie s-a dat im na jes. A de dălescilor la ola mare, la ribi, ale s-o pe zaci, o ieșit vreau să penea ucenic enge. Gea, a savure în posatine, o ieșit savure pe schimbi beșe, rosprietie ich apostatii. S-o pe sode genas. Ucenicii, dar pierde. Učeníci da pierde. A to je aktivnosť. Oni počuli Ježiša, oni reagovali na hlas Ježišov, Ježiš len je peňa, džan, a to len te bešen, samolím. Rozsadíme len, to len te bešen. Ale predstavíme, bez kedy bylo učeníci na pierde jas. Jo, to da pán Žezera Manuša, to da ta je samolím, a menča dešutuje, de sam samolím, te obča, te beša vás len. Te peňa, len je kopaj, te bešen, kaj oča more, so sarte. Ke bylo da na pierde jas. Keď si ikerdiaz le Ježišovské, ktorý obvodá maj ďaz, nekedy pán Žezera Manuše, te tovel te bešel, savorek te rozprienino, te tovel te bešel, až pájez te rozmnožinel, chábel a tedy len dešel. A ver tu tri nori už adiaz me pez nasytím deaz. Keď by odla som Ježiško, koru maj ďaz, nekedy. A ja nesom, preto si Ježiš vyvolil. Nielen aby ich poslal, nielen aby ich ustanovil, ale aby mu boli jednoducho nám pomocní. A to je aktivnosť. Aktivnosť je nepovedne dôležitou pravda pre mňa. Na učne ste len pár okazatíli za hlavne zdávo, na učne ste len mekfer chváliči, mekfer diagnoz, znážená so, ale aktivnú. To, čo ti Boh dá, to, čo pre tebou robí, na ukáve o aktivity. Pracuj na vzťahy vo zbore. A Pál Týlo, vedúci, spúčil až aj pomožinec. To je aktivnosť. Ne? A čo tam máme posledné? Posledné tam máme dávanie. Môžeš napísať, čo ti je takou prekážkou pri dávaní. Príklad, Biriňa ktorý říkal, že to nie je zahrňané financie, ale kare. Hej? Lebo keď ťa Boh, to je čané, že kare ti ho kne, a že aj to tvorené si je kba. A že sa vyražil, že kare kangiri je mini kangiri. A že aj to tvorené si je kba. A máš účasť na všetko to duchovnom poženaní. Správne by bolo, aby si aj finančne prispieval tomuto zboru. Bez toho, aby som ti to povedal. Ak to máš nejasno, môžeme pozrieť do Božieho slova. Ale to je správne. Hej? Lebo v resostradným miestom musíte počínať. A našiel dačal po niekto uďane. Nie je to zdravé ani správne. Takže aj môžeš napísať, keď už si dlhší kresťan, čo ti je takou prekážkou dávať do tohto zboru? Finančne prispievať do tohto zboru? Prekáž svoj desiatok. Môžeš kľudne napísať príklad na nemanajci pačavíby. Alebo neviem. Ale potom, aby sme pochopili duchovne rozsievať, dávať do tohto zboru, prinášať to nie je len tá finančná oblasť. Čo ti je takou prekážkou rozsievať duchovne? Te navštívite len pravené penie nača nedelu bez adetelikálovce. Už rozsievaš duchovne. Čo ti je prekážkou viac času venovať do tohto zboru? Priznám možno temnú včas. Rozsievať s niečím pomoc, pracovať na vzťahy, duchovne rozsievaš. Ak to rozsieva z ducha bude aj žať. A ches, že sa ti to vráti, to požehnanie Bože. Lebo si zadarmo prijal, zadarmo dávaj. Čo si prijal, to dávaj ďalej. A to je to duchovné rozsiatie. Seješ do vzťahu. Naši mineská, ale pravé, skala familia. Bez slovo ľudia dáte pena. Pracuješ na vzťahy. Seješ, so tým prekážkou. Teď ale nedelu utvára sa vám familia, to je pozivina od tým vesty. So tým prekážkou. So tým prekážkou te naštívina varekas. So tým prekážkou od buda časov tebe zandali kandiri. Napríklad. Alebo finančne te podporujem. Čo ti je prekážkou?